Mám červenú baterku. Už sa vybíja, tak to vypni. Povedz niečo. Ideme. Tak sme vo Viedni. Ale Jožko by rád niečo povedal, že? No jasné. Veju. Áno, počíme sa. Čo? Vykrutím ti bradavky. Chcela, á, ježiš. Chcela povedať, že to je náš prvý hejter. Áno, to... Zatiaľ máme strašne veľa fanúšikov, ale prvý hejter. No, mohli by sme to ukázať. Komu? Vykrutím ti znovu hejterovky. Ukážem, no. Atrakcia. To nezhodí prvý. Múzeum. Zdravím všetkých fanúšikov. Však ty chceš byť ťažký youtuber, povieš na toho. Look at this. This is art. Ešte čerešnička na torte. Sexy girl. Tančila som to nedávno. No, poď. Ale už mal som veľký zážitok.